Dámy a páni, já vás vítam na mém kanále Medieval Engineer a máme to na velký major update 06.1 už. Dneska akorát před hodinou se to nainštalovalo. A čo sú to za veľké zmeny? Veľké zmeny sú v tom, že je pribúdlo to na mechanické veci, strašne veľa a je nový svet. Tak dáme si hneď nový svet. Toto je tuším ten starý. Safe area, to neviem. Ja som ako to napozeral ten Wildstart. Začneme v divočine a dáme si kreatív, aby sme mohli aj cestovať. A vkladať tam veci, takže... Pomeň na to. Nie, tak dáme si ten safe area. Planet start. Skúšal som načítať aj starý safe. Starý safe načíta starý svet. A to len neviem, že či toto bude... Long planet start. Kudy musím... Formal planets. No, explorer. Explorer. No, skúsime s týmto štartom. No, pribyli to na biomy, je to na tundra, púšť, lesy, pekné bujare lesy, ona tá polárne krajiny, no a grafika je úplne nádherná. Vypočkaj, nech sa to načítava. A tu máme hneď prvú vec, mlyn. Takže toto je taká safe area, čiže domček vyzerá tak ako predtým, ale... Pozriem, nemám oprávnenie, však som administrátor. Co? No, takže to si môžeme zmeniť farbu. A pohlavie, takže my sme mail a sme pekný zelený mail. Tak, taká, to zelená až zelená, dobre. No, toto sú vlastne klasické bedničky, čo boli, všetko je klasika, ale no to ako nemôžem ísť do toho mlynu. Ja sa vlastne nemôžem upravovať. No, skúsim takto. Tak. A skúsime tie dvere vylomiť. Nie, nečkám. Vylomím ich... stenou. A kockou trebas. No, takže... Môžem? A? Nemôžem. Takže safe area sa nedá rozobrať. No a dá. Takže. No a... Ups. No a tu nám vidíme prvý stroj, že vlastne na streche. On je večerný mlín. Môžem vidieť dovnútra? Nemôžem. Takže tu na tiež to rozobereme. Tak to na... Rozoberem, tak, to sú pekné schodíky s trámou urobené, no a toto je konečne mechanizmus na zmenu horizontálneho na vertikálny, takže tu máme vrtuľu a dole je mlyn. Letím tomu vlastne tajto, ups, tak. Takže tu máme mlyn nádherný, čo vlastne by malo zvyšovať efektivitu klasického mlynu. Je tu aj ten ručný mlyn, ale sú tu aj... Značo si? No a nám leto. Asi to môžem ukázať. Vložím to sem. Omele. 7. Aha, tam musím dať kameň. Aha. Takže už to mali, aha. A už sa z toho robia vrecka. 4.
Super. Takže tak funguje mlyn. No. A no ja som spomínal tie všelijaké brány. Mohol by som aj fly mod, ale ten je pomalý. Takže dám si tak... Hele. No, tu nie je niečo. Next. Charakter. Čo môžem ovládať? Nechcem ovládať typka, ja chcem ovládať kameru. Čo je toto? To je nejaká zrada toto. Creative mode, to máme. Charakter. Stop. Vodenie hráča. No teraz zvládam hráča. Ale ako som ovládal tú kameru? Však to som normálne vždycky takto. Takže niečo je to na... Niečo asi nefunguje tak, ako by malo. No takže musíme použiť X-ko a budeme lietať. Takže toto je tá klasická oblasť zalesnená. A to vidíte, tam už je troška iný povrch. Tam tiež iný povrch. Musíme sa stať úplne safe area. No takže svet troška premodelovaný. No. Takže tu navidíte tie zamrzlé zasnežené pláne. Je pomalé. To asi rýchlejší by bol fast travel, no. A oblaky normálne. Prvý tam cez oblaky. Ideme na pristátie. Houston. Hlasím pristávanie. No. Takže napríklad to nie je taká pekná kotlinka. To no, takto už len spraviť múr, opevnenie. No. Tak. A to nás sme v nejakej zasneženej krajinke. A čo to tu máme? Tu nám máme napríklad železo. Tak. Zoberieme železo, že tu nám len tak potulí po zemi. Toto je tiež železo? Tiež železo. Tak, ale keď som skúšal, tak sú tu na ešte iné materiály. Aha, tu na vidíte to. Ja si zoberiem kompáč. Ako, je tu na toľko vecí, že neviem s čím začať, tak začneme od mapy. Takže, toto je vrch. Čiže tu je to zasnežené, toto je tá targa. Tajga, tu je... Zasa iný biom. A potom tu na kustru to ide, prechádza až k zeleným alebo púštnym oblastiam. No, ako som pozeral o 7. bolo priamo od King Software, tam bol ten typek Xocliff, čo uvádzal videa na Space Engineera a s typkom toho meno si nepamätám, čo uvádza updaty na čo uvádza zmeny na Medieval Engineer. A spomínali, že malo by tu byť pár takých akože 7 divov. Takže to nie je nejaká hora. To akurát boli, čiže tam sú boli jaskyne, ale tam sa dostane neskôr. Tak, ešte. Takto. Takže takto taká plánina rovná. Môžem teraz urobiť fast travel? Nemôžem, lebo som vo vzduchu strašne vysoko a mimo cesty. A, takže mapa je prerobená, kompletne premodelovaný celý svet. Sú tam tie rôzne biomy. Ale ja som chcel teraz inventár. Ten ste tiež videli, ak som preklikal, takže už tu nemáme ten maličký inventár, už tu nemáme taký väčší, že pekne roluje, že čo všetko potrebujeme, áno, na rôzne veci sú tu na
až 3 listy veľkých napríklad. Z veľkých toto poznáme všetko. Toto poznáme všetko. A tu nám pribudli odtiaľto, potiaľto. Čiže toto je mechanický mlyn, čiže vrtuľajná mlyn. Toto sú prevodníky, že z horizontálneho na vertikálny. Áno. Potom tu na je vertical split, že vlastne jeden vertikálny, druhý vertikálny a aj tretí je dole. Toto zase opačne, že vertikálny je takto hore dole. Čiže horizontál, vertikál, horizontál do dola. Tu je horizontál, vertikál, do hora, horizontál. A toto je vertikál. To bol tuším. Len do boku. Nie, to je... Nie, to je príchod priamy. Že to je vertikálny prechod a to je horizontálny. To isté vlastne dosiahneme s týmto. Vidíte, že dá sa to spraviť buď také úzučké, alebo takéto široké. A samozrejme, toto isté je aj tu. No, potom tu nám pribudla piecka a stiahovanie kože. No a tu na... A tu nám hlavne pribudli mechanika kao sawmill, čiže mlyn. A nie, sawmill je píla. Píla a mlyn. Zatiaľ tieto dve súbory, že by mali pribudnúť ešte ďalšie, takže možno nejaký ten blacksmith a takéto veci pribudnú. Takže to sú veľké bloky, v malých blokoch to nám pribudlo, ohnisko je krajšie. Počkaj, toto je oven, a toto je potom clean a also crafting item. Ten roof. No. Full clay. Aha, hrnčiarstvo, jasne. Som spomenul, že pribudne tam aj hrnčiarstvo, čiže môžeme robiť predmety ako že krčahy a tak. Takže na to funguje takto táto hliná pec. No a tu nám máme pribudli dosky prkna, čiže prkno, hranol, šikmý hranol, kulatina, okrúhly. Toto je ohnisko, výskum, forge, furnace. Všetko ostalo. Ohnisko, naviják, závažie, knižka. Tak, next. A toto tiež ostalo. No a potom sú tam nástroje. A vidíme, že bronz, copper, čiže meď, železo, steel, čo je oceľ a kameň. Čiže máme tu od bronzovej cez medenú, železnú až pro oceľovú dobu. A kamennú samozrejme na začiatok. Samozrejme tie zbrane sa budú aj rozlišovať, že svojou silou a výdatnosťou, že koľko to vydrží. Sadeničky, motičky sú tiež, tu máme kladivo až po flange mace, krompáče, klasický klap, no, to je len jedna z jedných, a to čo potrebujeme, no, výskum, metal tool, metal weapon a hardening, čiže na to potrebujeme výskum, No potom to máme klasické pozdravy, mohli by tam pribudnúť tak ako Space Engineer tie všetky 4, čo je... Aha, to je radovanie, pozdrav LOL, jednička a... Nie. No potom je tu klasický voxel, to nemusíme. A potom je tu na, že taká akože obľúbené, to keď klikneme, keď klikneme. Prosím, kam tam klikne. Aha, či tam sa nejak vyhľadalo a potom vlastne tie vyhľadané veci si môžeme dať do takej rýchlej ponuky. Tuším, že vlastne na video search. No,
No, potom sú tu na... No, sú tu na akorát Barbary a ja. Nie. To je ten aha, Marek, jasne, Marek Rosa. Čiže ten neutrálny dom. Humble Begins, čiže to sú tie questy. Že mám zbierať drevené styky a kameň. A potom sú tu na research, civilian engineering, economy, military. Čiže výskumy sú tu na rozdelené do troch vlastne odvetví. Bojové, civilné a ekonomika. Tu na keď si zoberieme strom, tak tu nám máme, že čo všetko musíme vyskúmať. Aby Code Quest. No, to, akože niektoré schémy musíme získavať questom. Wow, no, to už je konečne čo ste mali. Ekonomika. Aha, to nahneď, že vlastne ore, čo získame, keď toto vyskúmame, takže dokážeme potom spracovať orečka, čo je to na vlastne Team Orecement. Aha, o tým. Čo je tým? Koper. To je striebro, železo, koper a tým. To mi objasť ten bronz, že sa urobí bronz do toho. A to ešte, zlato. Jasne. No, striežky, wow, taká to bola strecha. No, takže tam máme tie všetké, ako fakt skáčem tak panicky, ale naozaj je to na toho strašne veľa nového. Doporučím tiež pozrieť stránky Kane Software, tam sa tomu troška všetko. No a to na to je vlastne vidno, ja zabudol som si ten kompač, takže to znova. Hečko. Takto, dám si strieborný. Železný. Nejaký bronzový. Aha, celé jasne. Sledám sem. No a takže, to nie je železo. Ops. Tak, mám železo a kameň. A toto by malo byť. Kameň. Kameň. Stále kameň. Prečo sa nepadá nič nižšie? Pozriem. Len kameň. Prečo to potom inej farby? Zvláštne. Možno na to treba inú techniku. Takže teraz si to neviem všímať. Teraz vlastne sa chceme venovať tomuto svetu. Takže cesta, tu je, cesta nie cestou. Takže skočíme sem. To je... Čo si več? Á, to je. Takže máme... Team Ore. Takže team by mal byť niečo ako bronz. Super. No a my sa postavíme na cestu, aby sme mohli robiť fast travel. No, takže mapa. A zoberieme to od toho, od juhu, či od severu. Takže skočíme sem. Tak. A takto vyzerá. Takto vyzerá zasnežená krajina. Takže to je severný pól. To na neviem, či by niekto chcel mať základňu. To na uprostred, na tomto kopci. Stromy sú tam pekne zasnežené. Zobratím sem. Vidíte, že ako sa s ním pekne pohrali. Úplne normálne čečinka. Zasnežená, nádherná. Sú to nejaké pahyle. Trstne zbierať korene. A toto by malo byť
Medová hlína. Áno, to je medová hlína. Dobre, takže pozreli sme si, to je zase železo, nejaká cesta. Pozreli sme si ten severný pol, potom pomaličky prechádzame cez tú nejakú tundru či tajgu. Ako tie zemepisné šírky, dĺžky, to mi moc tieto názvy už si nepamätám. No, čiže to na tajga, čiže vidíte, že je tu na taká nie moc pekná zem. Tak, splnili sme tuším quest. No, takže to je taká biedná zemina, biedná tráva. Takže ideme viac na juh. Ideme stále dole. Tak, juh. No, takže to bol ten... Tak ja potom tam sú nejaké skaly. Stále to na vyšších... nadmorských výškach je sneh. No a tu ma už je... Viete, toto je taký dožutá. Poď, op. Ešte toto je taký... Priektory. Toto je taký pochmúrny, že tam je ten severný pol. Toto je taký prechod medzi tým... To na už je to také veselšie, zelenšie. Aj tie stromy budú krajšie. Prelet nad kukučím hniezdom. Tak. No. Aj ten les už je taký krajší, hustejší. Nádhera. Ale stále to nie je ono. No vlastne to nás už také pekné zelené. Tá tráva je úžasná. No takže, to sú už také miesta fakt zelené, zelené. O, strom, vní strom. No, a ideme ďalej. A už tu nás začína byť teplo, už je to také troška spálené. Takže tu už je to také nehostinejšie. Už je to tam taká... Také žlté stebilka trávy. Sem tam nejaká tá oáza zelená. Aj tých stromov je tu pomenej. Ono asi to bude také vyváženejšie, že tam, kde je tá zeleň, tak bude menej nerastných surovín. Tam, kde je, ako som povedal, tam, kde je zeleň, tam bude menej nerastných. A tam, kde je tak nehostinno, tak bude zase viac nerastných surovín. Napríklad tu vidíme, že je tu skala a je kopec tu na železo dookola. Možno aj iné veci než železo, striebro, zlato. To sa ešte budem musieť naučiť rozpoznať. A tu sú už palmičky. Tak. Wow. Jenorám som zatiaľ palmu. Aha, to už je narobené. No a pozriem sa do inventára, tak... Takže už môžem robiť prkienka. Môžem si robiť faklu. Takže z Čečiny som si urobil faklu. A potrebujem... To sú timbry. A tam sú dosky. A dosky... Prečo? Aha. Aha, čiže musím urobiť najprv hranou. A z hranou urobím prkna. Už dokážem robiť lano. Super. A to priamo s flaxou. To je zaujímavé. No čiže z jedného... Z jednej gulatiny urobím... 3x trám... O. Urobím 3 trámy. A z jedného trámu... Urobím... 3 foršty. Dosky. Šup, šup, šup. A pozriem sa na to takto, čiže vyhodím ten hranol a vyhodím tie dosky. No, takže toto sú dosky.
fakt to vyzerá pekne. Nech na ranu. Tuším, tomu pridaj takú trošku krajšiu textúru. Dobre, ale pokračím ďalej na... na... juh. Takže to nás sú palmičky a my ideme ďalej. Nepočkať. Ktorým smerom? Tak. Kde som? Tu som. Aha, vlastne tu už sme boli v tom strede, čiže to nie je ten stred. A na okraji sú také púšťa tu na tom. Čo je toto? Je to ten neutrálny dom. No. Takže už sme vlastne uprostred a vraciame sa zase naspäť cez tie. Cez tú tundru, tajgu až na južný pol. Či takto. Na južný pol. Takže toto je vlastne ten stred. A to tu na akurát to bolo v tom videu. Máme to. Takže tu nás sa nasmerujem. Takto. Aj toto je úplne super, že predtým tu nebola len bodka, teraz už je to šípka. Takže týmto smerom to malo byť. Vidíte, to sú také ako po bombardovaní. A tuším tu na alebo tu na. Tuna. No. Počím tak pomaly. Chcem nič do ruky. Vidíš pomaly. No a tuna sú vlastne takéto jaskinky. Fiu. To je jaskinný systém. Ale my sa vtedy tam nejak dostali, že úplne do takej brutálnej jaskyne. Au. Čiže toto je ten príchod z jaskyňa sem. Skúsime ešte nižšie. A tu na je to tuším. Jaskyňa pokračuje. Či nie? Je to lepka? A našiel som lepku. Takže nájdeme aj takéto. Či môžem zobrať? Je, že by som... Nie som plný. Tak to je len textúra. Ale... nemôžem zobrať. Ako to na tie jaskyne, to je úplne na wow. Aha, to je to. Tu je nejaká chybička. Takže pokračujeme to na týchto jaskynkách. A. Sú na konci. Takže našiel som tú správnu jaskyňu. Tam vlastne už behol do jaskyni. Do jaskyne a našiel tam vlastne ten... to nejaké tajemstvo, ten sudok. No ale... no. Čiže to nie je taký deravý biom oblasť, tak. Čiže ako... to napríklad si predstavte, že to na postavíte hrad a teoreticky nikto k tomu nemôže prísť, lebo vlastne to sú samé krátery a podobné ono, že čiže s nejakými obliehacími zariadeniami by bol strašný problém sa tam dostať. A my letíme ďalej na juh. Takže... ani môžeme zhasnúť. Takže to je zase ten taký nehostinný. Toto by... a to je môj tieň. No čo je toto? Som nabral. Tým. Takže je to tým. Dobre. Takže tým je tu kopec.
Tintin. Это крик. То есть таки дом играет тин. Тентен. A pokračujeme ďalej a teraz sa začneme zase také troška plodnejšie, zelené, také naše úroveň strednej Európy. A tie vrcholky sú úplne nádherné. To nám si postaviť hrad. Čo, zase nejaký zasek. To nám si postaviť takto hrad. A ups. Odtiaľ to majú rozhľad všade. Čiže takto sprejevováme oku dolného, do lesa. Pokračujeme. No, to nám by bolo zaujímavé, že toto sú také dosť vysoké skaly. Čiže na to ešte prísť nejaké. A to nás spraví taký veľký hradný múr. A nikto sa ku mne tu nahore neštverá. No, tiež by som mal problém, že vlastne to nebude len kamene. Pokiaľ by som nemal obchodníka, čo zatiaľ, čo som pozeral servery, tak nikto nemá obchodníka. Zatiaľ tam mali tak po 5 modov. A to bolo všetko. Tuším akurát ten lesný roh, či aký to je. Dobre, takže sme znova na juhu. Pre zmenu. A vrátim sa naspäť. Takto. A pristanem. Čo je to? To je železo. Áno, železo. Takže pristanem tu na. A ja som skrčený, preto tak pomaly kráčal. No a dáme si mapu. A dáme sa niekde. Vidíte, tam je ten zelený, ten je tak úplne púšť. Skúsim to napríklad. Áno. Počkaj, no a toto, takto vyzerá púšť. Piesok, samý piesok. No to nám akurát slnko zase šlo. Super. Takže dáme sa na túto polovicu. Tu je oáza. No poď. Tu malo byť tiež nejaké tajomstvo. Nejaký ten siedmy diel. Takže takto uprostred púšte. Kde je tá oáza? Tu je. Tak to je váza. No a pozriem, že taký malý úvod do verzie 0.6 máme za sebou asi, lebo už to natočím nejakých 30 minút. Takže možno, ak sa vám toto páčilo, tak potom by som urobil také tiež kreatíve nejaké tie ukážky stavieb. Takže to by bolo príjemne všetko. Ja... Majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania a vrajím, ak sa vám táto obutovka na 06 páčila, tak spravíme na budúce ešte nejaké tie zariadenia, stroje a stavby. Takže ahojte!